Dobrý deň, milé deti. Dneska si niečo povieme o Nežnej revolúcii. Sadnite si sadnúť. Kto chýba? Koláková, Farkašová, Renata, Jana, sedte pekne. No k tabuli pôjde Jozefina Fejnešová. Teraz nám povedz. Ja som to vedela, Ježiš, ja som sa mala inak obliecť asi do frasa. No, tak o tej Nežnej revolúcii, no, čo by som tak akože povedala. No, bola nežná v prvom rade, keďže bola nežná tá revolúcia. Vieš nám povedať presne koľkatého novembra? No, bola v novembri, teda. Áno, bola v novembri. A bola nežná a bolo to na začiatku zimy. Ale koľkatého? No, 17. No, 17. Áno, 17. Pán profesor, 17. Babi, prestaňte. No, dobre. Vieš nám povedať nejaké hlavné heslo? Nenapovedajte. A my chceme sobotu? My chceme slobodu. No, tak slobodu vlastne. A kde sa to udialo? V Bratislave na K? Na Kamčatke? Na Kamennom námestí predsa. No, na Kamennom. Vieš nám povedať, koľko tam bolo asi ľudí? Ľudí tam bolo... bol tam Mišo, Fero a všetci, čo vlastne im končí ich meno na Sláv, akože boli to Slováci, niečo také, nie? Bolo tam vyše 20 000 ľudí. No a ešte povedz, kto bol prezidentom? Áno, bol žltý. Volá sa Havel? Volá sa Havel. Tak Havel, pán profesor, ja sa ospravedlňujem. Blbo sa to učilo, toto meno, že Havel, viete, no. To bolo také, no. Dajte mi jasnú štvorku. No, nedáme vám štvorku nikomu, pretože novembrové udalosti sa týkajú nás všetkých. Prosím, berte ich vážne a stavajte sa k tomu tak, že máme teraz síce demokraciu, aj keď nie je úplnú, ale mohli by sme ju mať lepšiu. Ale na vás a na mne a na všetkých nás po jednom záleží, ako si ju spravíme.